Mohol by som sa vás spýtať? Máte nejaké plány na 14. februára? Neviem. Prosím? Neviem. Neviete? Nespravíme si spolu? A koľko máš rokov? No, tak... Čo? 45. Aj, nie. Mám, fakt. Nemáš. Ja len mlado vyzerám. Nemáš, pokaz dokument. Nemám ho pri sebe, nemám občiansky pri sebe. Do 14. februára sa naučíte po slovensky, sa dohodneme. Kto mňa nás zaučí po slovensky? Ja vás zaučím. No ja vás zaučím, no. Máte Instagram? Mám Instagram. Áno, a dáte mi ho, nie? Dávaj. Dávam. To je prístup, to sa mi ľúbi. Tak koľko máš rokov? Ale vy mi ho potom nedáte, keď mám poviem, koľko mám rokov. No tak koľko máš? Oh, No, čo? Mladý. No, mladý, ale výkonný a úplne v pohode. Dobrý deň. Dobrý. Kamil? Kamil? Áno. Meniny mám dneska. Som to chcel oslaviť s vašou kamarátkou. Toto, že? No, sledujem. Dobre, ďakujem. Ďakujem, pekný deň. A 14. februára sa vidíme. Dobre. Je to dátum zaľúbených, dovtedy máme čas. Majte sa, dievčatá.